25. septembra sa uskutočnilo ďalšie zasadanie mestského zastupiteľstva. V jeho úvode zložil zákonom predpísaný sľub nový poslanec Matej Čambal. Vo volebnom obvode číslo 6 ako náhradník vystriedal Gabrielu Gergelovú, ktorej po zmene trvalého bydliska zanikol poslanecký mandát. V Holíči pribudnú ďalšie mestské nájomné byty. Zámer na ich výstavbu v lokalite Prikaštieli poslanci hlasovaním jednomyselne schválili. Postupujeme modus operandi z predchádzajúcich období. Takto sme vybudovali už 2x2 dvojbytovky po 22 bytov, čiže dohromady 88 bytov. Je tu zámer od spoločnosti Hanbea, Považská Bystrica, ktorá vybuduje a my potom zažiadáme o získanie finančných prostriedkov, či už zo Fondu štátneho rozvoja bývania, respektive dotácie z Ministerstva regionálneho rozvoja. Čo sa týka tejto bytovky, iba jednej, 33 bytových jednotiek v jednom dome, sme dospeli na základe vyhodnotenia registra žiadostí, kde je zhruba okolo 80 žiadostí o pridelenie nájomného mestského bytu. Je tam žiadateľov o mnoho viacej, ale bohužiaľ tí nesplňajú tie podmienky, ktoré sú zadefinované zo zákona a väčšina z tých žiadateľov sú relevantní nejakému tomu bytu nižšieho sociálneho štandardu, niečo ako máme holobity na Svetojanskej ulici. Takže táto bytovka, 33-bytová, by mala vlastne ten bytový fond v meste Holíč tak završiť, lebo či chceme, lebo nechceme, tento minulý rok sa odovzdávali do užívania a predávali aj byty zo súkromného bytového fondu, či už je to na Bratislavskej ulici, alebo na ulici SNP, takže tých bytov je relatívne v Holíči dosť. Takže preto iba jedna bytovka s 33 jednotkami. Mestský cintorín sa bude ďalej rozširovať. Realizáciu tohto zámeru poslanci jednomyselne podporili schválením výkupu dotyčných pozemkov. V minulosti sa možno trošku zanedbalo ten priestor smerom na Bielú jamu, respektíve smerom na Veterný mlín, kde dnes stojí pravoslávny kostolík, ale pokiaľ som si aj nechal vytiahnuť mapku a LVčka z tejto lokality, sú to vezmes ľudia, ktorí bývajú po celom Slovensku, není tam ani jeden Holíčan a ešte z toho sú 4 či 5 vlastníci neznámi. Čiže vykupovanie a dávanie dohromady lokality okolo pravoslávneho kostolíka by bolo dosť zložité, preto sme išli radšej do toho priestoru, ktorý je smerom dole na prietržku v Rádište. Je tam síce prudký zráz, bude to budovanie trošku zložitejšie, terasovité, aj finančne nákladnejšie, ale jedná sa o pozemok zhruba 64 árov, kde mesto Holíč je vlastník 13 árov a tí ostatní sú Holíčania. Či už je to pán Čermák a neviem, ktorý ostatní ešte, ale myslím si, že bude tam spoločná reč. Schválilo sa na zastupiteľstve výkupná cena 1 euro. Tá pôda je tam absolútne nebonitná, je to zarastené, proste sa to neobrába, nepoužíva a lepší zámer ako pre tento verejný záujem rozšírenia cintorína pohrebiska ani nemôže preto byť. V rámci zasadania primátor poinformoval o investičných zámeroch, ktoré sa v ostatnom období zrealizovali, respektíve sa začali alebo sa budú v blízkej dobe realizovať. Patrí k ním už dlhšie avizovaná rekonštrukcia objektu bývalej tabačiarne na Kongresové centrum, ale tiež oprava zrútenej časti múrov zámockých valov. Tento rok sme boli mimoriadne úspešní. Áno, môžem podať dve také radostné správy Holíčanom. Prvá je, že zhruba pred 10 dňami sme obdržali potvrdenie, že sme boli úspešní v tejto súťaži o získanie nenávratného finančného príspevku a získali sme tých necelých 2,5 milióna eur aj s vlastným kofinancovaním na rekonštrukciu tabačiarne, čiže sme mali možnosť po z nedávnej minulosti zmarenej súťaže verejného obstarávania
spraviť ten reparátor, sa nám podarilo. Takže už beží verejné obstarávanie, chvála Bohu, odtedy sa zmenil aj zákon, že už mesta a obce nie sú doslova v područí tých stavebných firiem, ktoré si s nimi robili, aj niektoré tie nechválne známe, ktoré bývali pravidelne medializované v novinách, v denníkoch, nezostávajú v područí a že tá súťaž, to verejné obstarávanie už bude mať trošku iné parametre. A druhá taká radostná novina, takto pred 4 rokmi nastala deštrukcia toho hlavného bastiónu. Keď sa pozrieme zo strany Zámockej ulice na zámok, tak sme boli úspešní vo finančných norských mechanizmoch, norské finančné mechanizmy, a získali sme spolu s našim kofinancovaním 90 000 eur. Máme teraz nachystaných 600 000 eur na opravu toho spadlého múru. Teraz dávame dohromady tie materiály, tú projektovú dokumentáciu, aby sa z toho vygenerovali potrebné podklady pre vypísanie verejnej súťaže alebo verejného obstarávania na dodávateľa na túto opravu. Mesto Holíč bolo v tomto roku úspešné pri získavaní grantov aj na realizáciu niektorých ďalších svojich zámerov. Už spomínaný depozit za vinárňou, ktorý sa zrekonštruoval obnosom vo výške vyše 70 000 eur, sa tam urobilo rekonštrukcia toho osvetlenia, hlavne je plnohodnotný, že sa tam rozšírila nie len to sociálne zázemie a kuchynská časť, ale hlavne, že je tam podlahové kúrenie a už sa tento priestor dá využívať celoročne. Ďalej, dorobila sa rekonštrukcia bastiónu pred vinárňou a za vinárňou, tiež vo výške zhruba asi 66 000 eur, čiže tento dva kúty zámku, tie dva bastióny sa zrevitalizovali a budú používané pre spoločenské podujatia. No a tretí taký významný príjem bol na dobudovanie samotnej Zámockej ulice, ktorú sme v minulom roku tú prvú štvrtinu, tretinu urobili z vlastných zdrojov a teraz dobudovávame s prostriedkou tejto slovensko-českej hranice z grantu vo výške nejak 72 000 eur, tuším. Ano. Malo by to byť nejak do konca novembra všetko dorobené. To znamená, jak tie chodníky, tak generál zelene, tak revitalizácia tej zelene a samozrejme aj rustikálne lavičky, odpadové koše a samozrejme aj verejné osvetlenie. V tomto grante bolo aj pár neinvestičných položiek. Jedna z nich bola na dendrologický prieskum tejto aleje, nielen Zámockej, ale hlavne svätého Martina. A ten dopadol úplne tragicky. Všetky tie stromy na ulici svätého Martina sú na zrezanie. Sú bútlavé, sú proste za zenitom už svojej životnosti. Takže túto skutočnosť dnes vieme. Máme ju corpus delicti doloženú v tej štúdii, respektíve v tej správe, ktorú táto dendrologická spoločnosť odborná tento dendrologický prieskum robila. A musíme teraz hľadať možnosti, vidím ich znovu len z možnosti týchto grantov Slovensko-Česká, respektive Slovensko-Rakúská hranica, získať nejaký environmentálny grant na revitalizáciu tohto územia. To znamená Zámockej, čiastočne Zámockej, ale hlavne ulici svätého Martina. Mesto bolo v tomto roku úspešné aj v niektorých menších grantoch. Vďaka získaným financiám sa mohli uskutočniť dva ďalšie zámery. Z ministerstva kultúry sme dostali finančné prostriedky, tuším vo výške 10 alebo 11 000 eur na fajansu. Tá už by mala byť zhruba celá dokončená. To sú tie kozmetické úpravy zvonku. A samozrejme aj na centrum voľného času, bývalá základná škola na Kolárovej, sme z ministerstva financií, vďaka aj pani poslankyni Kučerovej, získali prostriedky na výmenu okien v našej organizácii Centrum voľného času. Čo sa týka vlastných prostriedkov, ako aj padlo v pléne otázka, že ten úver ako teraz dopadol, tak dopadol tak, že
polovička toho úveru, väčšia polovica 265 tisíc, tých 500 tisíc eur padne na kofinancovanie tých projektov, kde sme boli úspešní, 90 tisíc norský finančný mechanizmus na spadnutý múr a tých zhruba 130 tisíc na rekonštrukciu tabačiarne na kongresové centrum. Podľa slov primátora by sa už v najbližších dňoch mala začať dlho očakávaná rekonštrukcia Domu smútku. V tejto súvislosti sa uskutočnilo rokovanie s predstaviteľmi cirkví pôsobiacich v Holíči i zástupcami pohrebnej služby Záhorie. Dom smútku bude zhruba od budúceho týždňa 2 až 3 mesiace zatvorený. Želali by sme si, aby sme mohli vydať zákaz, že do konca roku je zakázané umierať, ale bohužiaľ to je irelevantné. Takže sme sa dohodli, maximálne tu boli prístupní, lebo kaplnku, ktorá je v strede cintorína, síce patrí rímskokatolíckej cirkvi, ale majú ju teraz prenajatú pravoslávna cirkev do tej doby, než dajú do užívania a vysvetia ten nový pravoslávny kostolík. Takže na pietné akty, a nielen cirkevné, ale aj občianské, môže slúžiť ako kaplnka priamo v strede cintorína, tak aj kostol Božského srdca, takzvaná veža hore na námestí Mieru. Samozrejme, že aj evanjelická cirkev, pani farárka Talábová, prislúbila dať k dispozícii aj evanjelický kostol na vykonávanie toho pietného aktu. A to je jedno, či je to cirkevný alebo občiansky pohreb. Takže týmto zároveň chcem aj požiadať obyvateľov mesta, našich spoluobčanov o zhovievavosť a trpezlivosť, ale môžem garantovať, že za tie 2-3 mesiace, aj keď sú to smutné udalosti, ale potrebujú tiež svoju dôstojnosť a dôstojné miesto, že to bude dôstojné prostredie, že to bude niekde inde, než to bolo doteraz. V ostatných dňoch sa na verejnosť dostala informácia o tom, že do holíckeho detského domova majú byť údajne presťahovaní Rómovia z východu či inej časti Slovenska. Podľa primátora však ide iba o ďalšiu, ničím nepodloženú a nepravdivú informáciu. Najprv to bolo v súvislosti s neobývaným bývalým internátom, bývalej PTŠky, dnes strednej odbornej školy Jozefa Čabalku, ktorá budova je zaradená v registri dubiózneho majetku Trnavského samosprávneho kraja, len bohužiaľ už 6-7 rokov sa s ňou nevieme vysporiadať. Je to ozaj achilová peta nielen Trnavského kraja, lebo ona je iba v registri na úrade, ale fyzicky ju máme tu. Áno, to vnímam ako taký záväzok, ktorý musím v krátkom časovom horizonte riešiť. A bola v súvislosti s touto budovou podobná fáma spustená z Luníka 9 a tak ďalej, že by sem mal niekto prísť. Hlúposť, vyvrátil som to, čo sa týka budovy detského domova na ulici pri štadióne, tiež, alebo na Gagarinovej, tiež je to hlúposť. Je pravda, že tento objekt patrí štátu, to znamená rezortu Ministerstva práce sociálnych vecí, ale leží v Holíči a ani nemáme avízo alebo niečo podobné, že by sa malo diať, a keby, že aj kto si čosi chcel, tak nemôže niekto rozhodovať o nás bez nás. Áno? Je proste tlak v súvislosti s aproximáciou našej legislatívy na európsku legislatívu, že detské domovy tohto typu, ktoré tu fungovali, fungovať nemôžu, že tieto skupiny sa majú zrušiť a deti majú byť dané do profesionálnych pestúnskych rodín. Áno, som v tom trošku laik, ale viem asi, o čo sa jedná. A že potom tento objekt by ostal prázdny. Áno, by ostal prázdny, by bol v registri dubiózneho majetku Ministerstva sociálnych vecí a prác a bude sa s tým potom riešiť čosi aj v spolupráci s mestom Holíč. Ale momentálne furt sú tam klienti, furt sú tam, stále sú tam deti, áno, ktoré nemajú kam ísť, a tiež si myslím, že naplňanie tohto zákona nebude až také jednoduché. To je poprvé. A podruhé, keď už začne byť ten zákon uvádzaný do života a začne sa realizovať, áno, tak potom sa budeme aj my baviť a zaujímať v predstihu, ako s týmto priestorom, lebo tam je aj veľký pozemok a aj budova na dnešné pomery, dovolím si tvrdiť, je za zenitom jak technickým, tak morálneho potrebovania.
ale potom sa budeme baviť, že čo a ako. Ale určite, a to môžem zdôrazniť a odprisahať, že žiadne marginalizované alebo neprispôsobivé skupiny z ostatných kútov Slovenska sem určite nepôjdu. V záverečnej diskusii, okrem iného, poslanec Marián Honza predniesol pripomienku ohľadne neudržiavaných burinov zarastených pozemkov pri vjazde do mesta. V tejto súvislosti náčelník mestskej polície uviedol, že majitelia dotyčných pozemkov sú upozorňovaní, želaný efekt to však neprináša. Mesto tak zrejme bude musieť riešiť túto otázku formou priestupkových konaní či sankciami.